Stáli diváci našej relácie Útulkoviny už vedia, že sa snažíme do nášho útulku pozývať známe tváre. No a tentokrát sme si pozvali do útulku známy hlas, speváka, hudobníka a multiinstrumentalistu Juraja Zaujeca. Ahoj. Ahoj, a čaute ostatní všetci. Keďže sme v útulku pre zvieratka, teda najmä pre psíkov, chcem sa ťa opýtať, aký máš ty vzťah k zvieratám, psom? No, ja mám zvieratá strašne rád. A keď sa pýtaš na psov konkrétne, tak ja neviem, zvykne byť taká tá otázka vždycky, že či si psí alebo mačací nejaký človek. No a ja vždycky poviem, že som psí človek. Výborne, tak určite budeš skvelý predstavovateľ našich psíkov. A ty nejakého sám doma máš? Ja konkrétne nemám, bo bývame vlastne v paneláku. Ale ako náhle postavím dom, tak by som si radšej adoptoval, pretože tí psi sú neskutočne krásni a majú niečo úžasné v očiach. A zobral by som si ich asi 10 hneď domov. Tak sa budeme tešiť, až si prídeš od nás adoptovať psíka. No a teraz si poďme predstaviť tých, ktorí ešte ten nový domov hľadajú. To ja sa budem tiež tešiť a dúfam, že čím skôr ten dom postavím, aby som si mohol ísť ku vám nejakého pekného psa vybrať. Toto je Reno, je to kríženec Doggy, je strašne dobrý, ovláda povely a nie je vôbec agresívny, je strašne zlatý a je vhodný na rôzne športové aktivity, preto som tiež povedal hneď, že ja by som si ho zobral hneď a mohol by som konečne s niekým behávať. Treba sa mu proste venovať a on vás bude mať za to ešte radšej. Duc bude chodiť pekne na vodítku, je vhodný k starším ľuďom a má strašne príjemnú tú srst, strašne tak na dotyk, takže keby ste mali záujem, tak by bol úplne ideálny. Krásny. Ja by som ešte veľmi rád vyzdvihol Ducovú veľmi pokojnú povahu. Je úplne vhodný na gauč, môžete pri ňom sedieť, hladkať ho, pozerať sa na obľúbený film a variť mu kávu. Alebo on vám možno. Takto nám predstavil našich psíkov finalista súťaže Hlas Československa Juraj Zaujec, ktorý k nám zavítal aj s jeho manželkou Evkou a tá má pre vás jeden odkaz. Tak my sme z Levíc a ja by som chcela vyzvať všetkých Levičanov alebo ľudí, ktorí sú z okresu Levíc, keby mali čas, mali by záujem a ak majú dobré srdce a majú radi psíkov, tak aby pomohli nášmu levickému útulku OZ Šťastný domov. Potrebujú veľmi dobrovoľníkov a pasujú sa s problémami, takže každá pomoc je vítaná. Ďakujem.